Príde, ľahne si na cestu a odmieta odísť. Začína sa reflex, vítajte. Ohrozuje seba aj vodičov. Žena, ktorá si pravidelne líha na cestu v neprehľadnej zákrute, desí obyvateľov obce už niekoľko mesiacov. Nepomáhajú pravidelné zásahy polície a zúfala je aj starostka. Čo ženu vedie k takejto aktivite? A keďže ide o zjavné volanie ženy o pomoc, čo robia kompetentní? Zisťovali sme priamo na mieste. Úzkosti, depresívne myšlienky a rezné rany na rukách a náhla hospitalizácia. Teraz už 17-ročné dievča hovorí o šikane v závislosti svojho otca a liečbe na psychiatrickej klinike. Dnes je z najhoršieho vonku. Duševné zdravie detí je hlavnou témou nadácie Televízia Markíza, ktorá sa tento rok rozhodla podporiť psychiatrickú kliniku v Martine. Na pódiu ju vidíte so slákom a husľami, no a o chvíľu vám ukážeme, že sa nebojí obuci gumáky a vziať do rúk aj vidly. Našej poprednej huslistke, ktorá si získala prezývku okrem hudby, učaroval aj adrenalín na kone. Idete si zacvičiť jogu a okolo vás je množstvo roztomilých šteniatok. Takzvaná doga je joga s obsom a populárnou sa začína stavať aj v našich končinách. Po cvičení sa môžete so šteniatkami pomaznať a keď chcete, si ich aj adoptovať. Zajtra vám v Reflexe prinesieme rozhovor s vyjednávačom, ktorý nám poodhalil nielen komunikáciu s únoscami či teroristami, ale aj komplexné zákulisie takýchto zásahov. Nenechajte si to ujsť. Teším sa na vás aj zajtra. Pekný večer.